Dobrý deň, moje meno je Bea Benková, som zakladateľka Globálneho inštitútu pre výnimočné ženy a ambasadorka a koučka výnimočných žien. Mojím poslaním na planéte je akcelerovať transformáciu ľudstva cez spojenú silu výnimočných žien. A mojím sľubom každej žene a mojím sľubom každej z vás je, aby každá z vás bola silná a ženská, vitálna a bohatá. Aby ste mohli žiť svoj život v svojom prirodzenom prúde, naplňať poslanie, ktoré ste sem prišli naplniť, aby ste za sebou mohli zanechať to dedičstvo, ktoré ste sem prišli zanechať. A zároveň, aby ste mali lásku, harmóniu a rešpekt s mužmi. Každá z nás má svoj príbeh, každá z nás má svoju cestu. Môj príbeh začal na Slovensku. Celý život som bola vychovávaná, že dosiahnem veľké veci. A takto aj fungovalo. Študovala som s najlepšími jednotkami, rozhodovala som sa pre kariéru a ja osobne som sa rozhodla študovať bankovníctvo a monetárnu politiku, národohospodársku politiku, lebo to je to, kde som verila, že môžem urobiť veľký rozdiel. A celý svoj život som si nalinkovala, presne som si povedala, čo urobím. Túžila som študovať na najlepších univerzitách, študovať v zahraničí a to sa mi presne splnilo. Až ma moja cesta, štúdium a práce zaviedla na Oxfordskú univerzitu, urobila som si jeden z najlepších másterov vo finančníctve a 2001 som si začala spĺňať svoj sľub a svoj sen, keď som začala robiť vo finančnom centre v Londýne. A vtedy mi prišiel môj prvý budíček. A môj prvý budíček mi prišiel, keď som robila prvý kurz osobného rozvoja. A vtedy som si uvedomila, čo ešte všetko je možné. Vtedy som si uvedomila, aké veľa brán som si pred sebou zavrela. A začala som žiť úplne iný život. Začala som byť produktívna, efektívna, tam, kde ľudia boli vystresovaní, ja som bola spokojná, kde boli unavení, ja som mala vitalitu a bolo to úžasné. Môj svet ako keby expandoval niekoľkonásobne. Ale môj osobný, naozajstný budíček prišiel v roku 2005, keď moja maminka bola zdiagnostikovaná s rakovinou. Moja maminka bola niekoho, koho som veľmi obdivovala, to bol absolútne môj vzor. A celý život robila to, čo milovala, budovala biznisy, ľudia obdivovali v komunite, ale veľa vecí odkladala, aby mohla to žiť až potom, keď skončí svoju kariéru. A 2 mesiace potom, čo konečne to pustila a odišla na svoj vytúžený dôchodok, aby mohla žiť ten život, ktorý naozaj chcela, ten život, ktorý odkladala, jej bola zdiagnostikovaná rakovina. A ja nikdy nezabudnem na ten moment, keď jej povedali jej diagnózu a ona sa veľmi rozplakala. A veta, ktorý vtedy povedala lekárovi, nikdy nezabudnem. A tá veta bola: prečo teraz, keď konečne teraz mám čas žiť svoj život? A ja som tam pri nej sedela a moje srdce ako keby sa úplne roztrhávalo. Cítila som obrovskú bolesť. A tak som sa na ňu pozrela a vtedy som si pomyslela: wow, chcem ja mať 60 rokov a spýtať sa to isté? Chcem mať je 60 rokov a mať pocit, že len teraz začínam žiť svoj život? A mne sa úplne otočil život na ruby a začala sa mi úplne nová cesta. Začala sa mi tá cesta, keď som si uvedomila, že život je teraz a budúcnosť, ktorú plánujem, možno nikdy nepríde, ale potrebujeme žiť to, čo potrebujeme teraz. A takisto som sa aj snažila veľmi pomôcť, takže som to potrebovala veľmi rýchlo. Potrebovala som sa spýtať seba 3 základné otázky, ktoré z mojej skúsenosti sa teraz pýta každá z nás. Kto som? Prečo som tu? A kde naozaj idem? Mnoho z nás žije na život, aby išiel hore rebríkom a na konci života zistíme, že ten rebrík je natočený na zlú stenu. A ja som sa pozerala na ten svoj život v tej svojej kariére, ktorú som si vysnila. Pozerala som sa na ten rebrík a zistila som, že to nie je tá stena, na ktorú chcem bol otočený. A vydala som sa na cestu. Vydala som sa na cestu, aby som zistila, čo všetko je možné. Vydala som sa na cestu, aby som zistila, kto som. A mala som veľmi veľa v sáske, lebo som sa snažila pomôcť a vytvoriť prostredie okolo mojej maminky, aby sa čo najskôr vyliečila, aby mohla žiť ten, čo miluje, aby vedela, čo naozaj má rada. A tá cesta mi trvala rok. A po tej ceste som naozaj spoznávala to najlepšie vo svete, cestovala po svete, trénovala som, objavovala svet. A čo robím teraz, je naozaj naplnený môjho poslania. Teraz pracujem so ženami po celom svete, aby boli šťastné, aby boli naplnené, aby mohli naplňať ten potenciál, ktoré máme. Ale hlavne, aby sme mohli urobiť tú zmenu, ktorú máme teraz ako ženy urobiť vo svete. Po mnohých tisícoch rokoch prichádza ženská energia na planétu. A my, ženy, máme obrovskú príležitosť, ale aj zodpovednosť
posunúť tú spoločnosť naozaj tam, kde ju potrebujeme posunúť. Ale na to, aby sme to mohli urobiť, na to, aby sme mohli využívať náš dar, našej ženskej energie, potrebujeme plne zintegrované. Potrebujeme mať život, kde máme úplne všetko. Nemôžeme to urobiť, takže sa budeme chovať ako muži. Lebo ak to budeme naplňať tak, že sa budeme chovať ako muži a potlačíme našu ženskú energiu, nikdy nenaplníme to poslanie, ktoré môžeme na tejto planete priamo teraz. A preto môj sľub, aby každá z vás bola silná a ženská, vitálna a bohatá, aby každá z vás mohla naplňať svoje poslanie, aby ste zanechali za sebou to dedičstvo, ktoré chcete a mali lásku, harmóniu a rešpekt s mužmi. Aby ste to mohli priniesť k sebe, aby ste to mohli priniesť k svojim komunitám a priniesť do spoločnosti.